Kaspické more, sobota ráno o 6:30. Nákladná loď pláva. 180 kilometrov od výjazdu z ruského prístavu Astrachaň, keď 4 ukrajinské drony sa objavia na horizonte a premenia ju na ohnivú guľu. Ruskí námorníci, ktorí sa priblížili k horiacej trupe, nenašli nikoho, koho by mohli zachrániť. Jeden z nich všetko natočil a hovorí, že si myslel, že ide o vojenskú loď. Priblížil sa a bol šokovaný. Jeden člen posádky prišiel o život. Viacerí utrpeli zranenia. Ale je tu jeden detail v tomto príbehu, ktorý všetko mení. Loď bola iránska. Prvýkrát v celej tejto vojne Ukrajina zaútočila na Irán. Za menej ako 24 hodín iránska vláda zareagovala. Minister zahraničných vecí vyhlásil, že to nemôže zostať bez odozvy. A bývalý iránsky poslanec ten odkaz vyjadril geograficky. Odpoveď, povedal, by sa mala odohrať v Čiernom mori. Čierne more je zadný dvor Ukrajiny. Tam sa nachádzajú ukrajinské prístavy. Ukrajinské lode. Trasa pre obilniny, ktorá udržiava ekonomiku krajiny pri živote. Správa bola jasná. Vy ste nás zasiahli v našom mori. My sme zasiahli vás vo vašom. A išiel ešte ďalej. Povedal, že Irán by mal zrušiť pre svoje balistické rakety limit 2000 kilometrov, ktorý si Irán sám stanovil. A opustenie tohto limitu znamená len jednu vec. Dostať Ukrajinu do dosahu. Ale tu je to, čo v tomto príbehu nesedí. Ukrajina vedela, že to príde. Vedela, že provokuje krajinu s najväčším arzenálom rakiet na Blízkom východe. Krajina, ktorá už čelí Spojeným štátom a Izraelu súčasne. A aj tak zaútočila. Nebola to zúfalosť, bola to kalkulácia. A keď pochopíte, aký kalkul urobila Ukrajina, pochopíte, prečo toto môže byť jeden z najchladnejších ťahov televej tejto vojny. Aby ste pochopili tento kalkul, najprv musíte pochopiť to miesto, pretože Kaspické more nie je len tak hociaké more. Je to najväčšia uzavretá vodná plocha na svete, obklopená iba 5 krajinami. Ruskom, Iránom, Azerbajdžanom, Kazachstanom a Turkménskom. Dobre si uvedomte, čo to znamená. Žiadne západné námorníctvo tam nemôže vstúpiť. Žiadna americká lietadlová loď. Žiadna európska fregata. Žiadna hliadka západnej vojenskej aliancie. Je to more bez prístupu k oceánu. To znamená, že ho nikto zvonku nekontroluje. Pre Rusko a Irán, dve krajiny utopené v sankciách, to nie je geografický detail. Je to darček. Pravdepodobne si predstavujete, že zbrane, ktoré putujú medzi týmito dvoma krajinami, cestujú ukryté. Obchádzajú z medzinárodné hliadky však? Zle. Prechádzajú morom, kde ich nikto nemôže prenasledovať. Lode sa musia skrývať len pred jednou vecou – satelitmi. A práve na tomto mori, ktoré je teoreticky najviac chráneným miestom na planéte pre tento druh podnikania, sa objavili ukrajinské drony. V to sobotné ráno obyvatelia oblasti natáčali z výšky budov oranžový záblesk, ktorý stúpal z druhej strany vody a vrhal žeravé úlomky v oblúku. Je tam klasický znak sekundárnej detonácie, keď niečo výbušné alebo horľavé vo vnútri cieľa tiež vybuchne. Iránska vláda sa ponáhľala predstaviť svoju verziu. Zverejnila zábery urobené na palube zasiahnutej lode, nákladnej lode s názvom Anna, ktoré ukazujú nákladný priestor plný zvytkov oceľových plechov. Uviedli, že prevážala 2000 tón železa, že to bol civilný, nie vojenský náklad a že nebol nebezpečný. Podľa iránskej verzie dokumentácia úplne vyvracia tvrdenie ukrajinského prezidenta. A čo Ukrajina? No, Ukrajina tvrdí opak. Pre nich bola tá loď súčasťou operácie, ktorá musela zostať utajená. A práve tu sa príbeh naozaj začína. Pretože podľa Bezpečnostnej služby Ukrajiny ciele tej noci neboli vybrané náhodne.
Dve z tých lodí, ktoré boli zasiahnuté, Port Olia 2 a Begej, už boli sankcionované Spojenými štátmi, Spojeným kráľovstvom, Kanadou a samotnou Ukrajinou. A ich história rozpráva príbeh, ktorý pozná len málo kto. Tieto lode sú súčasťou toho, čo analytici nazývajú tieňovou flotilou. Plavidlá, ktoré vypínajú transpondéry, zariadenia, ktoré prenášajú polohu každej lode na svete a jednoducho zmiznú z mapy. Zvyčajne sa vypínajú, keď sú blízko troch prístavov. Astrachaň na ruskej strane a Anzali a Amirabat na iránskej strane. Zmiznú naložené v jednej krajine a objavia sa prázdne v druhej. A vieš, čo prechádza týmto neviditeľným koridorom? Čísla, ktoré uvádzajú výskumníci a spravodajské služby, sú ohromujúce. Len v roku 2023 viac ako 300 000 delostreleckých granátov a približne 1 000 000 nábojov prešlo cez Kaspické more z Iránu do Ruska. Od roku 2024 viac ako 400 dronov Shahed prešlo tou istou cestou. Begej, podľa ukrajinskej rozviedky, prevážal muníciu, nepriestrelné vesty a prilby. A tento koridor sa stále rozširuje. Je o 40% kratší ako trasa cez Suezský prieplav, až o 30% lacnejší. A predpokladá sa, že objem medzi týmito dvoma krajinami sa tento rok zdvojnásobí a dosiahne 10 miliónov tón. Chápeš, čo sa stalo? Ukrajina nezaútočila na loď. Zaútočila na tepnu, ktorá živí vojnový stroj, ktorý už 4 roky vypúšťa drony na jej mestá. A ak ti tento typ analýzy pomáha vidieť, čo sa skrýva za titulkom, prihlás sa na odber kanála, pretože tento príbeh sa len začína. Už si sa niekedy zamyslel, prečo sa Ukrajina rozhodla podstúpiť toto riziko? Prečo je prerušenie ruských dodávok jedna vec, ale smrť iránskeho námorníka a hnev Iránu je niečo úplne iné? Ospravedlňuje to toto riziko? Aby ste odpovedali, musíte sa na túto vojnu pozrieť očami Ukrajinca, pretože pre Ukrajinu Irán nie je neutrálnou krajinou, ktorá bola napadnutá len tak z ničoho nič. Od roku 2022 iránska vláda dodáva Rusku drony Shahed. Tie výbušné drony s trojuholníkovými krídlami, ktoré takmer každú noc bzučia nad ukrajinskými mestami, lovia obytné budovy a elektrárne. Tisíce z nich už dopadli na krajinu. A v tomto príbehu je skrytá irónia, ktorú si takmer nikto nevšimol. V októbri 2022, na vrchole prvých útokov Shahedov, Ukrajina začala vyvíjať svoju odpoveď. Dron s dlhým doletom s názvom Ľutý, čo v ukrajinčine znamená zúrivý, dron s vrtuľou, navádzaný satelitom, s doletom, ktorý dnes presahuje 1700 km a bojovou hlavicou až do 75 kg. Jeden kus stojí približne $200 000. A hádaj, aká zbraň pravdepodobne preletela cez oblohu nad Kaspickým morom tú sobotu. Áno, presne tak. Dron, ktorý vznikol kvôli Shahedovi, teraz potápa lode, ktoré prevážajú Shaheda. Z ukrajinského pohľadu nikto nezačal novú vojnu. Len vrátili tú, ktorá už existovala. Lenže to je len polovica kalkulácie. Druhá polovica je oveľa výbušnejšia, pretože dôležitá otázka nie je, čo Irán robí pre Rusko. Je to, čo Rusko robí pre Irán. A odpoveď sa začala objavovať v marci, keď izraelské stíhačky urobili niečo nevídané. Bombardovali prístav Bandar Anzali na severnom pobreží Iránu pri Kaspickom mori. Zábery zverejnené izraelskými silami ukazujú raketové lode iránskeho námorníctva, ako miznú v ohnivých guliach. Jeden po druhom. A potom veliteľské centrá na móle boli ničené zásah po zásahu. Bolo to prvýkrát v histórii, čo sa iránske pobrežie Kaspického mora stalo terčom.
Izrael tam videl to, čo Ukrajina uvidí o 4 mesiace neskôr. Tento koridor už neslúžil len na vyzbrojovanie Ruska. Tok sa obrátil. Potom, čo Rusko v roku 2023 znárodnilo výrobu šáhedov, začalo vyrábať drony doma na základe iránskej licencie a prestalo byť len zákazníkom. Podľa amerických úradov teraz je to Rusko, ktoré posiela komponenty dronov do Iránu cez Kaspické more, čím pomáha režimu doplňať arzenál, ktorý stráca vo vojne proti Američanom a Izraelčanom. A britská tlač informuje o ešte vážnejšej veci. Rusko údajne inštaluje prúdové motory do šáhedov a tieto vylepšené verzie posiela späť do Iránu, aby boli použité proti Spojeným štátom. Bývalý americký veľvyslanec na Ukrajine Bill Taylor opísal tento uzavretý okruh v nedávnom rozhovore. Iránci, povedal, používali proti Američanom a ich spojencom tie isté drony, ktoré poskytli Rusom. To všetko viedlo k niektorým z tých dronov s dlhým doletom. Iránska vojna ukázala, že Iránci používali svoje vlastné drony, šáhed drony, ktoré dali Rusom. Ale Iránci tieto drony používali proti našim spojencom a nám. A naši spojenci v Perskom zálive išli na Ukrajinu. Spojenci v Perskom zálive sa teda obrátili na tých, ktorí najlepšie rozumejú zostreľovaniu šáhedov na svete, na Ukrajinu. A ukrajinskí vojaci odišli na Blízky východ, aby učili, ako loviť iránske drony. Ale Taylor prezradil viac. Podľa neho Rusi poskytli Iránu vojenské spravodajské informácie o polohe amerických síl. Ukrajina povedala, pomôžeme vám zostreliť, brániť sa proti týmto dronom prichádzajúcim z Iránu. Mimochodom, Rusi poskytli Iránu vojenské spravodajské informácie o tom, kde sa nachádzajú americké jednotky. A Iránci sa potom zamerali na americké jednotky. A Iránci na to išli. To nie je vágne obvinenie. Ukrajinská vláda tvrdí, že zaznamenala tento vzor. Ruské satelity odfotili leteckú základňu princa Sultána v Saúdskej Arábii 3-krát za 5 dní. Na druhý deň po tretej fotografii zasiahli základňu iránske rakety a zranili amerických vojakov. Základňa bola ostreľovaná už niekoľko týždňov. A v júli, podľa ukrajinského prieskumu, sa vzorec zopakoval. 4 základne s americkou prítomnosťou, 2 v Bahrajne, 1 v Jordánsku a 1 v Kuvajte, sa dostali do hľadáčika ruských satelitov niekoľko dní pred novými útokmi. 18 Američanov už prišlo o život v tejto vojne proti Iránu. A teraz si všimni, čo sa stalo ďalej. Pretože toto vyzerá ako filmový scénár. Piatok večer, oválna pracovňa. Jeden reportér sa pýta amerického prezidenta, prečo hovorí, že Rusko nepomáha Iránu, pričom jeho vlastný minister vojny tvrdí opak. Trump odpovedá, že Putin mu dal svoje slovo. Povedal, dôverujem im, nemyslím si, že by ma chceli sklamať. Dôverujem. O niekoľko hodín neskôr, v sobotu nad ránom, ukrajinské drony zapália Kaspický koridor. A v tú istú sobotu ukrajinský prezident zverejní dokumentáciu zo satelitov. Ako vidíte, Ukrajina si tú loď nevybrala náhodou. A ani ten týždeň si nevybrala náhodou. 3 dni po útoku sa ukrajinský prezident stretol s Trumpom v Bielom dome. A posolstvo, ktoré mal so sebou, bolo jediné. Zatiaľ, čo vy dôverujete ich slovu, pozrite sa, čo prechádza cez to more. To je tá kalkulácia. Ale každá kalkulácia má svoju cenu. A táto cena má meno odpoveď Iránu. Iránsky minister zahraničných vecí neobvinil len Ukrajinu. Obvinil Izrael, že stojí za útokom, že využíva Ukrajinu na zatiahnutie Európy do vojny bez toho, aby predložil akékoľvek dôkazy. Hovorca Komisie pre bezpečnosť iránskeho parlamentu nazval ukrajinského prezidenta klaunom a obhajoval, aby Irán uznal okupované oblasti Ukrajiny za ruské územie. A kanály napojené na režim otvorene hovoria o balistických raketách.
Vyzeralo to ako predohra útoku. Ale pozri sa dobre na pozíciu, v ktorej sa teraz nachádza Irán. Na juhu americké námorníctvo zoviera Hormuzský prieliv po 13 nociach nepretržitého bombardovania. Na severe sa jediný pobrežný úsek, ktorý zostával bezpečný, práve stal bojovou zónou. 4 iránske prístavy na Kaspickom mori fungujú vodne v noci a dovážajú pšenicu, kukuricu a olej, pretože táto trasa nepreváža len zbrane, ale aj potraviny, ktoré udržiavajú režim pri živote napriek sankciám. Odpovedať Ukrajine v tomto scenári znamená otvoriť tretí front bez toho, aby boli uzavreté prvé dva. Lenže práve to robí túto chvíľu takou nebezpečnou. Krajina zahnaná do kúta ako Irán, s ranenou pýchou a arzenálom tisícov rakiet, zvyčajne nerobí predvídateľné rozhodnutia. Tá neviditeľná stena, ktorá oddeľovala vojnu v Európe od vojny na Blízkom východe, padla. A nezhodil ju raketa, ale nákladná loď, ktoré sa potopilo v mori, ktoré sa na mapách neobjavovalo. Na žiadnej vojenskej mape. Irán vyzbrojuje Rusko proti Ukrajine. Rusko podľa Ukrajincov a Američanov vedie a znovu vyzbrojuje Irán proti Amerike. A Ukrajina, krajina, ktorá bola v tomto príbehu len obeťou, teraz si vyberá ciele 1000 kilometrov od domova v konflikte, ktorý oficiálne ani nie je jej. Pravda je, že vojny už nezostávajú v oddelených škatulkách. A ak sa iránsky sľub zmení na skutočné rakety, to, čo začalo loďou na Kaspickom mori, môže byť zapamätané ako deň, keď sa dva požiare spojili do jedného. Tento príbeh je ďaleko od konca a každá nová kapitola sa objaví práve tu. Takže sa nezabudni prihlásiť na odber kanála. Takto sa dozvieš, keď sa stane ďalší krok. A odpovedz mi v komentároch. Podľa tvojho názor vidíme začiatok jednej vojny? Alebo sú to stále dve oddelené vojny? Ďakujem za vašu pozornosť. Dovidenia pri ďalšom videu.